Prvý sluha bude z najmladšej generácie. Je to preto, lebo chcem dávať ľuďom druhé šance. Nech ukážu, čo vedia, keďže v tej prvej šanci dosť zlyhali. Ako Emka sa nám osvedčila, že je to šlo v kuchyni perfektne, len to chcelo chuť. Dúfam, že taká bude aj Azra, že sa k tomu postaví zodpovedne a začne variť. Takže prvou je Azra. No a druhou bude zo strednej. A tam som sa rozhodovala podľa toho, že potrebujeme chlapa, keďže prídu úlohy. A Denis to už robil a tým, že každé ráno vstáva a pomáha Adamovi, tak určite nie. A Sari, ty už si služkou bola, takže preto som sa rozhodla pre Nikolku a dúfam, že im to spolu pôjde a že Azru priučí trošku robiť, lebo Niki je fakt zdatná a vie pracovať. Už minule Mirka povedala, že proste by ma dala ešte raz za služku, takže ja si myslím, že ona má so mnou nejaký problém a proste skrátke ma tu nechce, ale bohužiaľ nemám v pláne sa tu sa vzdať kvôli tomu, že niekomu vadím. Ja by som sa k tomu nejak takto že vyjadrila. Čo sa týka našej skupiny, tak minulá Mirka si povedala, že každý by si to tam mal vyskúšať. To, že mne to tam nešlo, to je jedna vec. Ale z našej skupiny sú to konkrétne dvaja ľudia, ktorí tam ešte neboli, ktorí si to tam neodsrali a ja som tam bola. To, že mi to tam nešlo, mala som poranenú ruku, mala som pomocníka, ale stále som v tej kuchyni bola. To je prvá vec. A ďalšia vec, čo by som k tomu asi iba tak v skratke chcela povedať, že ja som s týmto rátala. A povedal, Mila sa ťa opýtala, že či akože máš nejaké nesympatie voči mne. A povedala si, že ide len o to, že sa ti nepáči, že menej robím a takto. A začala som sa veľmi snažiť, ale týmto si mi len dokázala to, že z mojej strany ti ide o to, že som ti proste skrátky nesympatická. A tam to vlastne končí proste. Podľa mňa to stačilo normálne povedať, že sa ti nepáčim a... A sympatie robia svoje, lebo napríklad Sofie by si nedala preto, aj keď nebola služka, len z toho hľadiska, že ti je sympatická. A ja to už cítim z tvojej strany už od začiatku, že ma nemusíš, ale akože je to v poriadku, lebo však aj v reálnom živote to tak funguje. A ďakujem, že si mi to ukázala, takže idem robiť služku. Ešte seď, ešte sme neskončili. Dám si krásny outfitik. Som rada, že si si povedala, čo si myslíš. Mm-hmm. Ja som teraz farmárka, ja som sa rozhodla. Dobre. Že som nedala Sofie to preto, lebo ukázala, že vie robiť. Mm-hmm. A ja som ukázala, ja som tiež bola dvakrát služkou, robiť viem. Ty služka bola preto, lebo vieš výborne variť. Tak ty sa to môžeš naučiť tiež a keď vieš výborne variť, môžeš mňa byť tretíkrát. Áno, krásny argument. Moje rozhodnutie je také, že ty a Niki ste služka a tým pádom to hasne. Nemám som bezcitná a je to tak, sorry. OK, aspoň si sa ukázala, veď pohodička.